Vážení občania, tak sa nachádzame v Handlovej a zase si niečo pustíme ohľadne činnosti mestského zastupiteľstva, činnosti polície mestskej, respektíve nečinnosti, alebo ešte lepšie povedané zneužívania právomoci verejného činiteľa, pretože toto, čo vám tu ukazujem teraz, tento smetiak rozbitý, vidíte tu porozhadzované sáčky s hovnami od psov, tak toto mestskému zastupiteľstvu ani mestskej polícii vôbec nevadí. Absolútne. Toto nechodia točiť, toto nechodia tu monitorovať. Ani jednoducho nemajú snahu zistiť, čo za vandalov jednoducho tieto smetiaky porozbíjalo. Len nedávno sa doplňali niektoré tieto staré, všetky dokola sú tu rozbité. A ja sa pýtam, že či je tu mestská polícia, mestské zastupiteľstvo len na to, aby tých ľudí, čo takéto veci kritizujú, ako napríklad ja, potom buzerovali, čiže ja kadiaľ chodím, tak ma jednoducho prenasledujú mestským kamerovým systémom tohoto psíčka, jednoducho nemám ho na vodítku, tak ako aj teraz, lebo toto bolo určené a je určené ako voľný výbeh psov. Nikto nám neoznámil, že vôbec nejaké výbehy sú, alebo kde sú. Sú tu len smetné koše pre exkrementy. A chodia, obťažujú a buzerujú jednoducho, fotia, ale takéto veci, ktoré jednoducho sú z vašich daní, z vašich poplatkov, to nikoho v tomto meste nezaujíma, ako sa s tým nakladá. Čiže využívajú vlastne len trest a formu šikanovania ako nástroj na umlčanie občana, ktorý znáša oprávnenú kritiku na špatnú činnosť mestského zastupiteľstva alebo zneužívanie právomoci verejného činiteľa zo strany mestskej polície. Takže takto to jednoducho nefunguje na celom Slovensku a takto sa to zneužíva na celom Slovensku.